Česko to nezvládlo. Remíza 1:1 s Južnou Afrikou. Bola to ostuda? To sa dozviete v tomto videu, pozrieme si aj iné výsledky, ale hlavne Česko a Južná Afrika. Mimochodom, toto som aj streamoval, takže keď chcete, môžete si pozrieť záznam z toho streamu. No a my už pôjdeme teda na to. Česko remizovalo 1:1 s jedným z najhorších tímov na celom turnaji, ak nie s tým najhorším. 1:1 s Južnou Afrikou, to proste není ideálne. Tuto si Česko malo o tie body nafarmiť a oni to celé dokašľali. Jak sa môžeme pozrieť, najlepším hráčom zápasu bol Mokoena, ktorý dal aj ten gól z penalty. Potom, akože v Česku, na českej strane boli nejakí hráči, čo mali dobré hodnotenie, ako napríklad Krejčí, Sadíle, ktorý dal gól v 6. minúte, Coufal, Darida, Holeš, Červ, Sojka. No ale útočné duo Šik a Hložek moc nepredviedli teda. A 1:1 to dopadlo. Toto si môžeme všimnúť, že Sadílek otváral zápas v 6. minúte. Potom v 83. minúte z penalty dával gól Mokoena. Keď si pozrieme tabuľku, Česko je zatiaľ 3. a Južná Afrika je 4. Česko to bude mať teraz veľmi ťažké, aby postúpilo vôbec ďalej, lebo v ďalšom zápase budú mať Mexiko a to bude veľmi ťažký súper, keďže hrajú aj proste taký domáci turnaj, takže bude to veľmi ťažké pre nich. Nie je to nereálne, že by sa ich nedalo poraziť. Je to celkom reálne, celkom aj, povedzme, že aj celkom veľká šanca, ale proste doháňať v body s Mexikom namiesto Južnej Afriky, to je proste ostuda. Južná Afrika je 4., tá bude hrať s Koreou, tá tam tiež musí doháňať nejaké body. S Českom akože to celkom dosť zvládli, lebo jeden bod podľa mňa z tohto zápasu pre Juhoafrickú republiku je reálne boží dar, lebo Česko bol favorit, ale proste Česko, ako keby sa im potom už nechcelo. Dali gól v tej 6. minúte a potom od 10. minúty reálne iba obraňovali, iba išli brániť, proste nič robili, iba obraňovali. A práve preto Južná Afrika viac držala loptu, viac mala očakávaných gólov, viac striel na bránu, viac dotykov v boxe Česka. Potom veľkých šancí mala viac Česko. A veľký šance čo myslí, malo Česko až 2 z 3, čo už je veľmi veľká. A Južná Afrika mala až 508 prihrávok, na to Česko malo len 272. Takže Česko fakt nehralo moc dobre v tomto zápase. Nehovorím, že to bolo niečo mega zlé, ale proste proti jednému z najhorších tímov na celom turnaji si proste chceš vyhrať. Potom, keď sa pozrieme prvý polčas, tuto malo akože viac očakávané góly Česko, ale viac teda v druhom to bolo viac naopak na stranu Južnej Afriky. Keď sa pozrieme, že kde hráči Juhoafrickej republiky hrajú, tak tu máme napríklad Mamelodi Sundowns, potom Orlando Pirates, Slavia, toto je Česko. Takže keď si pozrieme tuto, tak všetci hrajú niekde, proste úplne niekde v neznáme. A keď si pozrieme napríklad českú stranu, Patrik Šik, Leverkusen, jeden z najlepších hráčov v Bundeslige, si myslím. Adam Hložek, Hoffenheim, tiež Bundesliga, celkom ešte mladý, takže
môže sa presadiť ešte, môže ešte prekvapiť veľa ľudí. Coufal polku celého jeho kariéry, tak bol v Premier League, teraz Bundesliga. Keď si pozrieme napríklad aj Krejčího, Premier League, Matej Kováš, skúsenosti z Leverkusenu, teraz v PSV vyhral titul. Takže myslím si, že Česko malo lepších hráčov a lepší tím ako Juhoafrická republika, ale proste vyšlo to, jak to vyšlo. No bohužiaľ proste pre Česko, ja som im tiež fandil, keďže sú to naši bratia, som Slovák, takže budem fandiť aj Česku, ale moc teda neuhrali. A potom môžeme sa ísť pozrieť aj na ďalšie zápasy. Napríklad tu máme Švajčiarsko, Bosna a Hercegovina, ktoré bolo až 4-1. 4-1, akože ich rozbilo Švajčiarsko. Keď si pozrieme túto základnú zostavu, tak proste Bosna a Hercegovina tu nemá žiadneho hráča, ktorý by mal väčšie hodnotenie ako 7,0. Ako 7 proste. A tuto, keď sa pozrieme na stranu Švajčiarska, má skoro všetkých, okrem brankára Gregora Kobla a Weidmera. Napríklad ešte Granit Xhaka to má 8,6 a Kanji 7,9. Takže Švajčiarsko, nie že prekvapilo, lebo akože boli favoriti. Keď sa pozrieme na tabuľku, Kanada a Švajčiarsko majú takisto bodov 4, Bosna a Katar majú tiež takisto 1 a potom budú hrať dokonca proti sebe, takže túto sa povedzme, že rozhodne. A aj túto budú hrať proti sebe, takže aj túto sa rozhodne o prvé miesto teda. Ale Kanada je preto prvá, lebo má teda lepšie skóre. A tuto je tretia preto Bosna, lebo má tiež lepšie skóre. Takže a môžeme ísť na ďalší zápas, čiže Kanada, Katar. Tuto Kanada, absolútna demolícia, rozbili Katar. Totálne 6-0, kámo, je veľký debakel. Expected goals od Kanady až 4,60, to je extrémne veľa. Strel mal 32, Katar len 2. A strely na bránu, Katar nemal ani jednu strelu na bránu. A Kanada ich mala dokonca 10. A túto mali len jeden dotyk v ich boxe, takže toto veľkých šanci mali 0, Kanada 6. Ale čo je také najhoršie, bolo zranenie, myslím, že to bol Koné, čo si zlomil nohu, alebo čo sa mu tam stalo, myslím, že si zlomil nohu, jasná červená karta to bola. A bolo to akože fakt hnusné, nejak si tú nohu zlomil. Bude preč na až 4 až 5 mesiacov, som tam videl na internete. Takže koniec jeho World Cupu, prakticky už nebude hrať na tomto World Cupe. Takže tak. A máme tu potom ešte ďalší zápas, čo je Mexiko a Korea. A keď sa pozrieme na ďalší zápas medzi Mexikom a Koreou, tak Mexiko si zaistilo postup. Vidíme, že 2 zápasy, 2 výhry, 6 bodov, takže už majú postup a v tom treťom zápase proti Čechom im prakticky o nič nepôjde, takže dúfam, že ich nechajú, dúfam, že aby vyhrali Češi, tak ich nechajú teda čo? A keď sa to môžeme pozrieť, tak v 50. minúte dal gól Romo z Mexika. Toto sa môžeme pozrieť na zostavy. Quiñones, ktorý dal minulé, myslím si, že neviem, či gól alebo 2. Nie, gól iba jeden gól. Tak mal 6-7 hodnotenie, 6-7. Keď sa
pozrieme na Jimeneza, ten mal 6,2. Keď sa pozrieme na Líru, 6,7. A tuto moc hráčov, teda z lavičky na strane Mexika sa moc neukázalo, tuto tiež moc nie na strane Korei. Keď sa pozrieme najlepším hráčom v tomto zápase z Korei bol Lee Kangin. No Kangin Lee teda. Najlepší hráč celého zápasu bol brankár Raúl Rangel. Takže myslím si, že Mexiko malo kúsok, povedzme, že zaslúženú výhru. Tu máme aj vzájomné zápasy. Tuto mali 2-2, potom mali 3-2 pre Mexiko, 1-2 pre Mexiko, 4-0 dokonca pre Mexiko, to ich rozbili. Budú nás čakať dneska zápasy USA a Austrália, čo bude o 9:00, o 21:00. Dneska, myslím, že v deň točenia tohto videa, vy toto video uvidíte asi až po tomto zápase teda už, lebo no uvidíte to už po tomto zápase určite, lebo to vydám až v sobotu alebo v nedelu, takže toto už uvidíte. Potom tu máme Škótsko, Maroko, Brazília, Haiti, Turecko, Paraguaj, mimochodom Holandsko, Švédsko budem streamovať, takže doražte na stream, určite budeme nejak okolo 19:00 aj začínať v sobotu. Takže rozhodne prídete. A v nedelu budem streamovať Španielsko, Saudská Arábia, takže to tiež určite dorastie. Dorastie tento víkend, bude celý streamov z futbalu, z World Cupu, takže určite dorastie. A keď si pozrieme túto skupinu A, tak je tu vidieť, že teda Mexiko, ako už som hovoril, má jasný postup. Korea záleží podľa toho, jak budú mať tento posledný zápas, lebo keď Česko vyhrá viac ako o 1 gól proti, musím to strátať, asi hej, keď vyhrajú viac ako o 1 gól proti Mexiku a Korea prehrá, alebo remizuje, lebo to by rozhodol podľa mňa vzájomný zápas a to prehrali samozrejme Češi, takže bolo by to tak, že keby Korea potom nejak s Južnou Afrikou to nejak proste pokakali a prehrali by napríklad, tak Česko by sa teoreticky ešte mohlo posunúť na druhé miesto. Takže Česko by sa mohlo ešte posunúť na to druhé miesto a zaručiť si takže jasný postup. Akože aj z tretieho miesta by to išlo, ale určite keby remízovali s Mexikom, tak 2 body na nejak 99% podľa mňa určite stačí nebudú. Lebo s 2 bodmi z tretieho miesta sa ťažko postupuje, takže to úplne nebude ich šance teda remízovať. Nemôžu hrať ak proste proti Juhoafrickej republike. Keď budú hrať tak nemajú šancu. Keď budú hrať lepšie, Češi, tak ešte by to mohli nejak dať. Ale no, uvidíme. A potom ešte tu máme teda Belgicko, Irán, Uruguay, Kapverdy, Zéland, Nový a Egypt, Argentína, Rakúsko, Francúzsko, Irak, Norsko, Senegal, Jordánsko, Alžírsko, Portugalsko, Uzbekistán, Anglicko, Ghana, Panama, Chorvátsko, Kolumbia, Kongo. Takže máme tu ešte nejaké zaujímavé zápasy. Myslím si, že aj Anglicko, Ghana. No skoro všetky zápasy toto budú zaujímavé, lebo najmenej zaujímavé by som povedal, že z týchto zápasov bude asi Nový Zéland a Egypt, lebo 2 týmy, ktoré patria medzi, akože Egypt není zlý tým, ale patria medzi tých slabších. Napríklad je tam Salah, Marmoush a tak ďalej, ale to sú takí 2 hráči, čo ich musia poťahať, takže bude to mať Egypt ťažké, ale nad Novým Zélandom si myslím, že vyhrajú. A toto by bolo koniec dnešného videa. Keď sa vám video páčilo, dajte like, odber, môžete sa tešiť na viac takýchto výsledkov reakcií a takýchto World Cup videí teraz a aj na streamy. A takže čaute.